Remeslo má zlaté dno, tvrdili naši predkovia. Dnes by sa mohlo zdať, že táto veta už neplatí. Koľko tradičných remeselníkov vo vašom okolí poznáte? My sme však niekoľkých ľudí, ktorí sa jedným z remesiel našich predkov nielen živia, ale ho chcú aj odovzdávať ďalej, našli. Práve tu, na Detvianskom amfiteátri, kde som ako dieťa hrávala na husličkách a kde som mala príležitosť vidieť v zákulisí zblízka množstvo nádherných krojov, sa vzbudil môj záujem o ľudovú kultúru a tradičný odev. Hneď po skončení školy veľmi rýchlo som začala kroje zbierať, ale aj vyrábať. A kroje sa vlastne stali mojou celoživotnou vášňou. Sú nesmierne krásne a sú vyjadrením vlastne nesmierneho estetického cítenia, výtvarného cítenia slovenských žien v minulosti. Spod mojich rúk vychádzajú nádherné produkty, ktoré ľudí tešia, ktoré robia ľuďom radosť a to je to najkrajšie, čo môže byť. Človek, ktorý by sa chcel naučiť vyrábať kroje, by mal už ovládať základy krajčírskeho remesla a hlavne mať nesmierny záujem a vzťah k ľudovej kultúre a k tradičnému odevu. Naša ľudová kultúra je to najväčšie bohatstvo nášho národa a ak si myslíte, že by ste chceli preniknúť do týchto tajov výroby ľudového odevu, tak príďte ku mne a pokúsim sa vás čo najviac naučiť. Ak sa chcete učiť u Jany, prihláste sa do novej show RTVS a možno aj vy zistíte, že remeslo má zlaté dno.